ako vyzerá tá spolupráca na diaľku a ako je vôbec možné si udržať job na diaľku pre niekoho ako je Jake. Takže YouTube video číslo 3, takzvané aký mám remote workflow, a.k.a. akým spôsobom funguje spolupráca s Jakeom na diaľku. V krátkosti by som na úvod chcel povedať, že ma veľmi teší ten vibe, ktorý je pod tými prvými videami, takže vám za to ďakujem, všetky komentáre si čítam a mnohé z nich ma aj inšpirovali k tomu, aby som zahrnul tie veci, ktoré sa pýtate v tých videách. A čo ma za toto posledné obdobie potešilo obzvlášť, je to, že ten vibe, ktorý je v tých komentoch, sa ukázal, že není iba v komentoch, ale neviem, či si pamätáte, tak nejak týždeň a pol alebo 2 týždne dozadu som dával pozvanku na deň otvorených dverí, ktorý sa konal na našej škole. S mnohými z vás som sa stretol či už na chodbách školy, alebo na mojich konzultáciách, ktoré boli v podstate plné a aj po tej oficiálnej časti, keď ešte dobrú 3/4 hodinku ostali spolu a kecali o strihu a o všetkých veciach, ktoré vás vlastne zaujímali. A celá tá atmosféra bola tak strašne fajn, že ma napadlo, že takýmto spôsobom by mohli fungovať tie prezenčné workshopy, ktoré chystám o strihu, že by sme sa vlastne stretli takto spolu a pre tých, ktorí by sa nemohli zúčastňovať takto prezenčne, tak budú tie workshopy aj online. Ale teraz by som vám vlastne odpovedal na tú otázku, že prečo som sa rozhodol s Jakeom pracovať aj na diaľku a ako táto spolupráca vyzerá so všetkými jej výhodami. Celá tá pointa toho prvého výletu do Puerto Rica bolo Jakeovi vlastne ukázať, že sa na mňa môže spoľahnúť. A keď som sa ho spýtal vtedy, že či je možné pracovať aj na diaľku, na čo mi povedal, že keď tá spolupráca bude fungovať takisto ako keď som tam, to znamená, že je na teba spoľah, ten edit je dobrý, nejakým spôsobom funguje komunikácia a všetky tieto veci, tak je s tým OK. Vtedy bol jeden z dôvodov, že som nemal dokončenú školu a chcel som si ju dokončiť, a to, že môžeš cestovať slobodne hocikam, kedykoľvek, pretože ten hlavný benefit práce s niekým, kto je napríklad v Amerike, je ten časový posun. To znamená, že Amerika dotočí niekedy večer, mne to pošlú cez Google Disk a ja si to vlastne stiahnem. Následne k tomu linku mi buď Brandon alebo Jake nahrá hlasovku, akým spôsobom cca si predstavujú to video. Roman, with the footage of me like drifting in this parking lot, maybe put like a couple of clips of me drifting, like going different angles, like cut. Here we go. Vy za ten čas postriate video a pošlete im ho na schválenie. To znamená, v čase, kedy oni vstávajú, už majú hotový prvý edit, takže paradoxne to v niečom je ešte rýchlejšie, ako keby som tam fyzicky bol. Kdekoľvek teda idem, tak mám stále so sebou svoju strižňu a svoj disk. Napríklad posledný výlet do Prahy, kde sme mali fotenie s kapelou v tomto krásnom ateliéri. Presne takto to nejak vyzerá. Airbnb, ktoré si vždycky booknem a vždycky sa snažím teda si overiť, aký je tam internet, pretože ten rýchly internet je absolútny základ pri takejto práci. V každom meste, kde som, tak so mnou cestuje aj tento notebook, takzvaná potulná strižňa. A pre Jakea najpodstatnejšia vec, tento G-Raid 12 TB disk, kde v podstate všetky projekty, všetky dáta, skrátka všetko mám vždycky so sebou. Prípadne, keď treba niečo stiahnuť, tak stiahnete, preto ten internet je vždycky najdôležitejšia vec. A presne počas tohto fotenia večer trebalo stiahnuť vlastne footage, z ktorého sa strihla táto montáž. Preto je dôležitý ten internet, aby si vlastne kdekoľvek si bol schopný stiahnuť všetky tie dáta, ktoré ti vlastne chalani posielajú. A sú tri veci, ktoré sú najdôležitejšie. Sú tri veci, na ktorých mi záleží. Internet, laptop a disk. Keď sa na to vieš, keby nastaviť, tak je to najlepšia vec na svete, pretože môžeš cestovať kam chceš a k práci ti vlastne stačí iba dobrý notebook a rýchly internet. And that's it. Čiže aj takto môže vyzerať výlet do Prahy. Spravím si tamto svoje, prečo som tam išiel, ale zároveň mám so sebou tú strižňu presne pre prípad, že nastane takáto situácia, kedy treba niečo postrihať. Alebo ďalší príklad veľmi podobnej situácie bolo, keď som nedávno cestoval do Popradu za svojou taterkou, ktorá ma momentálne tetuje. Volá sa Bambi a je jedna z najlepších tetérov, tetovačiek široko ďaleko. Už samotná cesta tam, v podstate som si zvolil to, že nepôjdem autom, ale pôjdem vlakom, kde mám možnosť nejakým spôsobom strihať v prípade potreby. A presne to sa aj stalo, že už počas cesty chalani potrebovali spraviť rýchly strih, takže mi poslali footage, ktorého našťastie nebolo tak veľa, pretože všetci vieme, aká je Wi-Fi vo vlakoch. A aj takto nejak môže vyzerať tá situácia, keď strihate Jakea pod slovenskými horami. Potom to vyzerá veľmi podobne ako napríklad v tej Prahe.
idem do bytu, kde viem, že už je dobrý internet a nejakým spôsobom sú tam podmienky na to sa tam zložiť, pripraviť si tú strižňu a teda strihať. Samozrejme počas tetovania sa úplne strihať nedá. Hej, no tak toto nejak vyzerá, keď ma Bambi tetuje. A aj počas tohto popradského výletu trebalo strihnúť video. Našťastie, keď takto cestujem, tak nejde o nejaké veľké vlogy. Sú to väčšinou takéto krátke montáže. Takže rýchly edit na socials. Mám tu so sebou moju strižňu, môj notebook. Mám samozrejme so sebou svoj disk, kde sú všetky tie dáta. A rýchly internet, keď treba vlastne niečo stiahnuť. A vždycky treba niečo stiahnuť. Veľmi často Jake dáva odkazy priamo vo videu. Roman, hi. Roman. Hi, Roman. The PFL is sending us like a bunch of footage. Takýmto nejakým spôsobom je so mnou v kontakte, bez toho, aby sme si museli posielať tie hlasovky a ja presne viem, čo treba strihnúť. Maybe put this after the best fighter wins part, Roman. I think this is a good opportunity to like plug the dope fighters that they have. That was perfect. Roman, that should definitely be the intro. What's up, YouTube? We have an important announcement. Roman, I think the intro of this video will be like some other hype shit, and then maybe a moment with Danny and Cody. As soon as I push up, she don't get on my car, yeah. On a drink, Akron. Hey Roman, I hope you're doing well in Czechoslovakia, eating your chleba. No motherfucking days off in this bitch. Work hard, play harder. Hey Roman, good job, bro. Takže je to také príjemné ozvláštnenie toho celého workflowu. We love you, Roman. Yeah, keep on doing it, Roman, and being Czech. A samozrejme to najlepšie na tej spolupráci na diaľku je, že môžete cestovať všade. Ja som za ten rok čo to pocestoval a so mnou aj moja strižňa a tento G-Ray disk a toto je nejaký taký výber všetkých tých miest, kde som bol a akým spôsobom som tam mal poriešenú tú strižňu. Tak napríklad som bol v Belgicku v Bruseli, kde sme sa ako škola zúčastnili takého medzinárodného strihackého workshopu. Celkovo je to taká super komunitná záležitosť, kde máš možnosť spoznať strihačov z iných štátov a tak nejak si predávať tie skúsenosti. A ja v podstate, keď treba niečo strihať, tak vždycky sa vzdialím a idem do svojej strižne, ktorá mimochodom v tomto Belgicku vyzerala nejak takto. Takže nevždy tie podmienky sú úplne ideálne, ale aj na takýto stolík obrovských rozmerov sa tu vojde, takže všetko v pohode. Alebo potom Rakúsko, kde posledné roky chodím snowboardovať, tak tiež si nájdem na tom svojom ubytovaní nejaké miesto, kde si zložím tú strižňu a počas tohto výletu sa strihali, neviem či poznáte to Bullshit with Jake Paul, čo má Jake Paul takú kind of talk show. V tomto videu sa napríklad Jasper hral na Jakeovho coacha. Ak dopoznate Jaspera, tak viete, že je dosť vtipný týpek, tak aj ten proces toho strihu je docela zábava. A potom keď je strih hotový a ja im ho pošlem na notes, oni väčšinou spia a ja idem na snowboard. Väčšinou chodím skoro ráno, to znamená, že sú takéto krásne svahy. Potom je väčšinou pauza, nejaká sauna, nejaký chill. Tu napríklad čítam Zaklinača. Ak náhodou niekto z vás je fanúšik Zaklinača, prosím dajte to vedieť do komentu. Cením. A potom keď je čas, tak sa vždycky snažím ísť ešte na večerné snowboardovanie. Chápeš, skrátka využiť to čo najviac. Alebo napríklad Rím, v ktorom som bol prvýkrát a počas ktorého vôbec netrebalo, že nič strihať. Takže sú aj takéto výlety, kde máte viac menej voľno a môžete si teda naplno užívať to dané mesto. Čo v mojom prípade znamenajú napríklad galérie, ako napríklad táto galéria, v ktorej boli všelijaké sochy, obrazy a neviem aké všelijaké umenia, ale mňa ako strihača a ako filmára zaujala táto ulička. Pretože neviem, či poznáte Hitchcockov film Psycho, dosť legendárna záležitosť. Tak v tejto uličke bol napravo na tej obrazovke tá pôvodná verzia Hitchcockovej Psycho z roku 1960 a na ľavej strane bol neúplne šťastný remake z 98. A vlastne to bolo takto spravené, že to prechádzalo z jedného filmu do druhého scéna po scéne, pretože ten remake bol dosť verný tomu originálu, čiže som tam proste stál a pozeral sa na toto. Najlepší zážitok ever. Potom samozrejme večer som musel ísť pozrieť túto stavbičku, ktorá mne osobne sa spája s jedným z mojich najobľúbenejších filmov. Asi viete, o čom hovorím. Tak iba taký malý fun fact. Gladiator je niečo, čo ma pritiahlo aj do toho filmu a do toho strihu. Ja keď som mal asi nejakých 10 alebo 11 rokov, tak môj tatko ma zobral na tento film do kina.
A aj keď som vtedy úplne nechápal súvislosti, že čo sa v tom filme deje, tak ten film bol tak strašne pohlcujúci. Si pamätáte jednu z tých prvých scén, keď tam tie germánske kmene bojovali? A Maximus tam išiel na koni a proste úplne bomby. Tak som sa vtedy z toho posral ako malý. A potom neskôr, keď už som bol starší, tak som sa nejak stále k tomu filmu vracal a zistil som, že fakt ten film je dosť dobrý. Čiže toto je ten film, ktorý mne keby vzbudil záujem o to študovať film a potom sa neskôr stať niekým, kto niečo okolo toho filmu bude robiť. Nevedel som vtedy úplne, že to bude strih, ale vedel som, že niečo okolo toho filmu chcem robiť. Čiže za toto všetko, čo potom následovalo, čo sa týka filmu, strihania a tak, môže vlastne môj tatko. A Maximus Decimus Meridius. Takže ďakujem vám. Alebo potom Portugalsko, čo je jedna z mojich najobľúbenejších destinácií posledných rokov, kde sa vlastne učím surfovať. A tam tá rutina vyzerá veľmi podobne ako na tom snowboarde, akurát nie ste na snowboarde na snehu, ale ste vlastne na surfe na vode. A samozrejme, kde sa dá tak dodržovať tú rutinu a pohyb. A tuto to vyzeralo trošku jak na pláži v Portoriku, takže to bolo celkom nice. No a toto je nejaký taký výber všetkých tých miest, kde som bol počas tohto celého roka. Takže mi dajte vedieť do komentáru, či by ste si podobný spôsob života vedeli predstaviť a či sa vám to nejakým spôsobom pozdáva. A to je všetko. Ak sa vám video páčilo, tak dajte. Prípadne mi dajte vedieť do komentáru, čo by vás zaujímalo, čo som možno nespomenul a chceli by ste vedieť. A vidíme sa pri ďalšom videu. When I teach masturbation, I'm always just like, have fun with it. Jo, a ešte dosť ma teší a cením tento koment, alebo teda aj viacerí z vás, ktorí nejakým spôsobom evidujú ten hudobný podtón týchto videí. Ja sa ma tak nejak ako snažím ukázať také moje obľúbené kapely, pretože kto ste videli Editing Series s Johnom, tam vlastne rozprávam, že priamo k tomu strihu som sa dostal cez hudbu. Tak mi to tak nejak prišlo vhod, že vlastne do tých videí zahrnem aj tieto veci. Alebo aj prostredníctvom tých drum coverov, ktoré robím občas. Ako Blink, Sum 41 alebo Neck Deep to chápem, že poznáte, ale táto kapela sa volá, že Turnstile. Ak vám môžem dať nejaký tip, tak určite si ich pozrite. Je to kapela, ktorá tak nejak 10 rokov hrala takéto koncerty. A reprezentuje všetky tie hodnoty, ktoré sú pre hardcore a punk tak nejak dôležité a sú dosť dôležité aj pre mňa. A teraz nedávno hrali napríklad aj u Jimmyho v jeho Late Night Show. Give it up for Turnstile. Čo je absolútne obrovské, že kapela z takejto scény to dotiahla na takýto level. Mimo to, že hrajú jak páni. Tak to iba v skratke, keby náhodou vás to zaujímalo. Že čo je toto za tričko.